Modlitba svätého Pátra Pia k anjelovi strážnemu. Svätý anjel strážca, ujmi sa mojej duše i môjho tela. Osvecuj moju myseľ, aby som čoraz lepšie spoznával Pána a miloval ho celým svojim srdcom. Pomáhaj mi pri modlitbe, aby som nebol roztržitý, ale modlil sa pozornejšie a sústredenejšie. Pomáhaj mi svojimi radami, aby som videl, čo je dobré a veľkodušne to uskutočňoval. Ochraňuj ma pred úkladmi pekelného nepriateľa a posilňuj ma v pokušeniach, aby som z nich vždy vyšiel ako víťaz. Doplň, prosím, čo chýba mojej vlážnej láske k Pánovi. Bdej nado mnou a priveď ma do raja, kde budeme obaja spoločne chváliť dobrého Boha po všetky veky vekov. Amen.